V Škode Kodiaq sa nachádza aj zadná cúvacia parkovacia kamera, vtáčia perspektíva, v jednej časti displeja vidíme auto zo všetkých strán, aj rozloženie pri cúvaní vodič tým pádom má možnosť vidieť každú jednu prekážku. Na tomto hlavnom displeji preklikať na jednotlivé časti, rýchlosť aktuálnu, môže tu vidieť aktuálnu spotrebu. Automatická páka sa nachádza pod volantom, čo je pre vodiča veľmi jednoduché. Takže Škoda Kodiaq obsahuje jednotlivé jazdné režimy. Aktuálne mám nastavený režim Eco, ktorý je veľmi pohodlný, veľmi príjemný. Auto je veľmi tichučké, takže na spotrebu ako výšite. Je to 2 liter, 142 kW, čo sa samozrejme prejavuje na športovom režime. Paráda. Autičko ťahá vynikajúco. Samozrejme podvozok je tuhší, komfort na dlhé jazdy, pohodlné.